Tak nám samozrejme sa trénovalo lepšie, pretože vlastne zvládli sme dva vonkajšie zápasy a tým pádom to pre mužstvo je dobrý impuls. Musím povedať, že sme sa zamerali hlavne na kondíciu v hrách. To znamená, pilovali sme samozrejme herné systémy, ale pilovali sme hlavne bránenie 1 proti 1, to isté útočenie toho druhého mužstva, 2 proti 2, 3 proti 3. A samozrejme také menšie hry, kde hráči majú hodne kontaktov, je tam hodne súbojov, do toho sme vlastne tie tréningy tlačili a všetko to bolo samozrejme súťažnou formou, kde dve družstva proti sebe súťažili stále o niečo. A trenér, do jaké míry ten zápas může ovlivnit to, že jste se relativně nedávno potkali s Libercem, vlastně na začátku sezóny? Tak ja si myslím, že tá príprava na ten zápas je taká, že jedna vec, že sme spolu hrali, to znamená poznáme sa navzájom. Po druhé Liberec bol dostatok zápasov v televízii, takže sme ho videli, to isté samozrejme sme boli my, myslím, že v těch zápasoch, takže asi to vzájomné poznanie bude veľmi dobré a bude veľmi dôležité, jak to dokážeme využiť na tom ihrisku den zápasu. Budou to jakoby stejný mužstva, který se potkají podle toho, jak se nachází Liberec, tenkrát hra Ligu mistrů, ještě teď z ní naopak vypadl, nemá třeba Steinera a tak dále. Tak určite Liberec stratil niektorých hráčov, stratil samozrejme kľúčového hráča Steinera, to samozrejme futbalu bohužiaľ patrí. Stratil Breznaníka, ktorý samozrejme v tom zápase s nami vlastne až naskakoval na poslednú chvíľu a ešte sa zranil, ale tie možnosti tam má. Myslím si, že vykartovaný je Fleischmann, takže sú to hráči, ktorí tam chýbajú. U nás samozrejme, my sa s tým podotýkame to isté, čo má samozrejme Liberec, my tam máme všetko to isté, to znamená Kvestina sme mali sme Zlámala. To k tomu patrí a s tým si musíme poradiť, takže Liberec mal vďaka tým pohárom širší káder, ten káder rozšíril a ja si myslím, že má kam sáhnuť. Když jste už mluvil o Kvesnilovi se Zlámalem, jak to vidíte třeba s jejich nasazením, už jsou oba dva nachystaní na ligu 100%? Zlámal není, Zlámal začal trénovať s mužstvom, ale znovu mu museli vyťahovať krv z kolena, takže dostal 2 dní znovu voľna. Dneska sa znovu pripojí do tréningového procesu, takže je to samozrejme určitá postupnosť, ktorá tam je. Klesnil je samozrejme zdravotne fit, jediné čo mu chýba je samozrejme to zápasová prax, ale 100% bude pripravený a nominovaný do zápasu. Uvažujete třeba nad tím, že by hrál? To už téhle fázi? Samozrejme, chcel by som, aby nastúpil. Otázka je toho, vlastne tie 2 zápasy boli z našej strany výborné. Nechcem nejak moc zasahovať do tej zostavy, ani nemá zmysel zasahovať. To znamená, premýšľam jedine o jednej zmene, pokiaľ by sme robili, ale vlastne to mužstvo si postupne sadá a dúfam, že dokáže jak samozrejme výsledkovo, tak hlavne tým výkonom zopakovať tie zápasy z vonkajších ihrisk. Znamená to, že